Ja chcem len pripomenúť, že stále máte tú najväčšiu akciu roka a to je minus 30% na Hello Coco. Začnem týmito páskami zase. Sú to bieliace pásky, ktoré neobsahujú peroxid, to znamená, že vám neničia sklovinu, ale vybielia vám tie zuby. Ja už s nimi spolupracujem 3 alebo 4 roky a som s nimi mega spokojná. Vždycky, keď idem na nejakú akciu alebo proste niekde, tak si rýchlo spravím bielenie, ktoré trvá 30 minút, ktoré mi nepoškodí sklovinu, nemám potom absolútne citlivé zuby. Obsahuje to 14 pástikov aj na vrchný rad zubov a aj na spodný rad zubov. A pre ľudí, ktorí si nikdy nejako nebielili zuby, odporúčam ich vypoužívať. Celé 14 dní si dáte normálne kúru, že každý deň si pol hodinu necháte tie pásiky na zuboch a potom si porovnajte tie zuby. Nečakajte, že keď máte úplne zažraté žlté zuby, že vám to proste hneď po tom prvom pásiku sa vybieli. Ja to tak mám, pretože ja sa o tie zuby starám pravidelne, nechám si zažrať ten sivý žltý povlak úplne do hĺbky toho zubu, takže mne stačí už len jeden pásik na udržiavanie toho, aby som videla extrémny rozdiel. Tento korektor, ktorý používam vždy potom, jak si vybielím zuby, lebo to má ešte lepší efekt toho bielenia, ale to je len, toto nebieli, toto je len taký efekt, že keď dáte na žltú farbu fialovú, tak je z toho biela. A zuby si umývam s touto pastou, ktorá je bieliaca a chutí ako jahoda. Všetky tie pasty vlastne, ktoré tam majú, tak je to raritou na Slovensku, pretože tam majú rôzne príchute, mangové, žuvačkové, melón, ľadový čaj broskyňový, mentol tam je tuším, ale ja používam túto, pretože táto jediná aj bielite zuby. Ako som aj hovorila, tak majú novinku tieto zubné kefky, ktoré sú elektrické, dajú sa normálne nabíjať, majú k tomu kábel a majú 5 funkcií. Jedna je Gentle, potom je Everyday, Intense, Whitening, Custom. Majú to aj vo fialovej farbe, sa táto páčila viacej. Toto je Gentle, toto je Everyday, toto je Intense, toto je Whitening a toto je Custom. Aj tie štetinky sú úplne také mekunké, že vám to nepodráždi ďasná. Úplne naozaj veľmi dobrá kefka, rada si s ňou umývam zuby. Ešte tam stále sú tie 30% zľavy, zatiaľ sa to nevypredalo. Takže ešte kým je čas, tak choďte využiť tieto zľavy, ktoré sú iba raz za rok. A to do vypredania zásob.